Vítajte pri týždennom prehľade noviniek z webu kiščajna.cz. Hneď na úvod sa pozrieme na novinky z dielni Motorola. Konkrétne sa jedná o model Moto Edge 50 Pro. Ten bude v Európe o chvíľku, ale jeho cena vás asi nepoteší. Prejdeme najprv jeho špecifikáciu. Na európsky trh sa dostane s 12 GB operačnej pamäte, 512 GB interného úložiska vo farbe Black Beauty. Jeho cena teda bude stanovená na hranicu 865 €, alebo ak chcete zhruba 21 800 českých korún, čo je za túto výbavu, ktorú budete práve počuť, musíte si uznať dosť veľa. Na prednej strane je síce OLED displej s uhlopriečkou 6,7 palcu, rozlíšenie 1,5K, obnovovacia frekvencia 140 Hz a jas úctyhodných 2000 nitov s podporou HDR10+, aj chránené Gorilla Glass 5. generáciou. K tomu vo vnútri dostanete Snapdragon 7 Gen 3. Nabíjať tento telefón môžete prostredníctvom káblu 125 W až, alebo 50 W bezdrôtovým nabíjaním. V neposlednej rade je tu trojica fotoaparátov, ktorý má 50 megapixelov automatické ostrenie a aj AI stabilizáciu a podporu AI funkcií. Nechýba ani certifikácia IP68. Nejedná sa teda úplne o nejakú vlajkovú loď, ale skôr vyššiu strednú triedu, a tak sa mi uvážte, či tá cena je adekvátna. Druhá novinka bude z dielne Oppo, ktorá nemá úplne jednoduchý názov, ale určite si ju zapamätáte. Oppo Reno 11F 5G. Ako už samotný názov naznačuje, samozrejme tento telefón má podporu 5G, ale postupne prejdeme jeho špecifikáciu. Po vnútri nájdeme procesor od Mediateku, konkrétne Dimensity 7050, k tomu 8 GB RAM a 8 GB si môžete rozšíriť vďaka funkcii RAM Expansion. K tomu dostanete 128 alebo 256 GB interného úložiska, opäť s možnosťou rozšírenia na microSD karty, konkrétne až na 2 TB. Kapacita batérie 5000 mAh a Oppo Reno F11 podporuje až 67 W rýchle nabíjanie. Telefón je tenký iba 7,5 mm a váži 177 g. Na prednej strane má teda AMOLED displej s obnovovacou frekvenciou 120 Hz a uhlopriečkou 6,7 palcu. Tento AMOLED displej má dokonca 10 bitovú farebnú hĺbku a jas až 1100 nitov. Kúpiť si ho môžete napríklad vo farbe Ocean Blue alebo Palm Green. Zaujímavý je efekt, neviem ako to nazvať, ako keby vody na zadnej strane. V ďalšej špecifikácii vo vnútri Android 14 s nastavbou Color OS, Wi-Fi 6. generácie, Bluetooth 5.3, čítačka otlačkou prstov, podpora 2 SIM kariet, certifikácia IP65, NFCčko, ale hlavne cena, tá vás určite zaujíma. Tá by mala byť predpredaji od 8. augusta na hranici 9500 korún. A aby si nepovedali, že som zabudol, a to som zabudol na fotoaparáty, tak predný je 32 megapixlový a vzadu nájdete trojicu 64 megapixlový, 8 megapixlový širokouhlý a 2 megapixlové makro. Spoločnosť Vivo takisto predstavila jednu novinku, bohužiaľ ešte nemáme úplne autentické zábery, ale skôr fotografie, ale to vám bude stačiť. Vivo V40 SE, telefón, ktorý má na prednej strane 6,67 palcový AMOLED displej rozlíšenie 2400 na 1080 pixelov s obnovovacou frekvenciou 120 Hz a jasom 1800 nitov. Vás poteší aj čítačkou odlačkou prstov, ktorá je integrovaná v tomto displeji. Vo vnútri potom Snapdragon 4 Gen 2, tomu dostanete 8 GB RAM, 256 GB interného úložiska, ktoré si môžete rozšíriť až na 1 TB. Kapacitu batérie tá je úctyhodná 5000 mAh, podporuje 44 W nabíjanie. Operačný systém ako inak Android 14 s nastavbou FunTouch OS. Čo sa týka fotovýbavy, tak tu nájdeme hlavný 50 megapixlový senzor, 8 megapixlový širokouhlý objektív a 2 megapixlový snímač pre zachytenie hĺbky ostrosti. Predná selfie kamera má 16 megapixlov a je v priestrele v displeji. Vivo V40 SE by sa mal predávať vo farbách ako je Crystal Black alebo Leather Purple. To znamená niečo pre chlapy, niečo pre dievčatá. Bohužiaľ zatiaľ nevieme, aká cena bude nastavená u tohto telefónu, ale do Európy by sa mal už dostať čoskoro. Pokiaľ vás zaujímajú viacej informácií, tak kliknite po tomto videu na web kiščajna.cz, kde určite nájdete aj iné novinky. Ale ešte koniec videa nie je, takže sa pozrieme na poslednú z noviniek. No a to je telefón od OnePlus, konkrétne OnePlus Nord CE4, ktorý sa pomaly predvádza v Indii a tak uvidíme, kedy príde na globálny trh. Zatiaľ čo o ňom vieme, tak vo vnútri by mal byť Snapdragon 7 Gen 3. Telefón by mal mať LTPS AMOLED display, konkrétne s veľkosťou 6,7 palcov, obnovovacou frekvenciou 120 Hz, k tomu dostanete 8 GB RAM, 128 alebo 256 GB interného úložiska. Batéria má až 5500 mAh a výkon nabíjania je až 100 W. Čo sa týka fotovýbavy,
tak zatiaľ vieme, že by mal mať telefón 16 megapixelový predný fotoaparát, vzadu to bude 50 megapixelový snímač od Sony s optickou stabilizáciou a 8 megapixelový takisto širokouhlý objektív od Sony. Operačný systém je Android 14 nastavbou Oxygen OS. OnePlus Nord CE4 by sa mal predávať vo farbách Caladom Marble a Dark Chrome. Čo to znamená? No proste zelená a strieborná. Cena je zatiaľ v prepočte na americké doláre na hranici okolo 300 alebo až $325. Ďakujeme, že ste vydržali pozerať toto video až do konca a hlavne klikáte na odber našeho YouTube kanálu, prípadne mi hodíte malý like pod video.